Ako si spomínaš na svoje začiatky v jojke? Tak viem, že som bola určite vystresovaná, ale keďže som bola malá, tak som to až tak nejak nevnímala, takže myslím si, že to bola aj taká dobrá skúsenosť pre mňa. To som sa práve chcela spýtať, lebo ty si už teraz mladá dáma a keď si začala nakrúcať, tak si bola fakt také, že dieťa. Tak ako v tom takom detskom svete si vnímala to, že stočíš s dospelými, so známymi tvárami, alebo či si si to vlastne ani neuvedomovala? Tak podľa mňa som si to ani neuvedomovala, keďže som mala 5 rokov, začala som iba chodiť do školy vtedy, takže... Ale bolo to akože pre mňa niečo úplne nové, ale bavilo ma to a cítila som sa tam ako doma vždy. Cítiš aj takú nostalgiu, keď si spomínaš na tie časy? Áno, hej, určite, keď som sa sem vrátila, keď už len pred kamery, tak už je to také, že som si to zase spomenula, že ako som každý deň sem chodievala. Ako s odstupom času vnímaš tú Teresku, ktorú si hrala? Tak podľa mňa my sme si celkom také podobné a myslím si, že ona bola taká bláznivá, taká neposedná, takže ja sa k nej nejak... Viem akože vcítiť, alebo tak ne. Na tebe je asi tak najviac vidno to plynutie času, lebo ako som už spomenula, bola si dieťa a teraz si mladá dáma. Ako ty to vnímaš, keď pozeráš sa na tie staré fotky, alebo keď si videla nejaké zábery z toho seriálu, teraz už ako tínedžerka vlastne? Ja na to hlavne vždy veľmi dobre spomínam a chýba mi to. Celkovo aj tí ľudia, herci a štáb. Takže chýba mi to, ale som rada, že som to mohla vyskúšať.